Zásadnou povinnosťou vedúceho zamestnanca v bezpečnosti práce je správne prideľovanie osobných ochranných pracovných prostriedkov. Toto je určené dokumentáciou o bezpečnosti práce, pričom väčšinou sa skladá tento dokument z takých troch zásadných častí. Prvým je smernica ochranných prostriedkov, ktorá určuje celý systém toho, ako sa ochranné prostriedky prideľujú, akým spôsobom sa perú monterky, so zničeným ochranným prostriedkom a kto mi daný ochranný prostriedok prideľuje. Ďalším zásadným dokumentom v oblasti ochranných prostriedkov je zoznam osobných ochranných pracovných prostriedkov, ktorý predstavuje určitý taký jednoduchý zoznam, ktorý určuje to, aké osobné ochranné pracovné prostriedky má tá ktorá profesia prijať. Vychádza z hodnotenia rizik a teda je úplne v poriadku, ak údržbár v jednej firme má trochu iný zoznam ako údržbár vo firme inej, nakoľko môžu pracovať s trochu odlišnými rizikami každý v tej svojej firme. Ďalšou dôležitou náležitosťou tohto zoznamu je určenie typu, aký ochranný pracovný prostriedok má zamestnanec prijať. Čiže nie je v poriadku, ak má zamestnanec pridelenú ochrannú obuv typu S3 a on nosí bežnú obuv v práci, zamestnávateľ mu v tom prípade musí vedieť prideliť obuv typu S3 na pracovisku, nakoľko mu ju už určil v tomto zozname. Treťou takou náležitosťou, ktorá je dôležitá, je doba použitia osobného ochranného pracovného prostriedku. Čiže napríklad, ak mám v tomto zozname povedané, že sú mi pridelené topánky na 2 roky, tak po 2 rokoch je potrebné, aby mi vedúci zamestnanec pridelil nový osobný ochranný pracovný prostriedok, ktorým sú topánky. Ak by tieto topánky boli pridelené o pol roka neskôr, teda po 2,5 roku, už sa to berie, že to nie je v poriadku. Tretím dokladom za osobné ochranné pracovné prostriedky je evidencia ochranných prostriedkov. Toto je konkrétne tlačivo, kde vy ako vedúci zamestnanci vpisujete do tlačiva, ktorý ochranný pracovný prostriedok ste danému zamestnancovi pridelili. Zvyčajne to robíme tak, že na jednom tlačive je určený konkrétny zamestnanec, je tam jeho meno, priezvisko a v dátumovom poradí sú jednotlivé ochranné prostriedky, ktoré ste danému zamestnancovi pridelili, pričom tam musí byť jeho podpis, že daný ochranný prostriedok mu bol pridelený. Ak by sa samozrejme stal pracovný úraz v dôsledku nepoužitia osobného ochranného pracovného prostriedku a nám by táto evidencia chýbala, je len veľmi ťažké preukázať to, že daný ochranný prostriedok sme zamestnancovi pridelili. Nestačí teda výdajka alebo položka vo faktúre, že daný ochranný pracovný prostriedok sme nakúpili, pretože ten môže ležať v sklade. Dôležité je to, aby zamestnanec na túto evidenciu ochranných pracovných prostriedkov dal svoj podpis, že ochranný prostriedok naozaj prijal. Možno ešte taká jedna zaujímavosť, minimálna pokuta v prípade toho, ak nemáme túto evidenciu alebo je nesprávne vedená, môže byť od 1000 eur. Takže poďme na niekoľko takých zásad, ako si skontrolovať, či správne ja ako vedúci zamestnanec vediem evidenciu o osobných ochranných pracovných prostriedkov. Evidenciu o ochranných prostriedkoch vediem správne, ak mám napríklad 10 zamestnancov, a teda mal by som mať 10 kariet alebo 10 evidencií o osobných ochranných pracovných prostriedkoch. Na každej karte mám potom podľa zoznamu určené alebo zapísané všetky ochranné pracovné prostriedky, ktoré vlastne kopírujú zoznam ochranných pracovných prostriedkov. Že to, čo je v zozname, taký počet, aký mám ja pod danou profesiou v zozname, tak taký počet ochranných pracovných prostriedkov mám zapísané aj v evidencii. Ku každému ochrannému prostriedku je potom podpis, že ho ten zamestnanec reálne prijal. Ďalšia dôležitá vec je to, aby ochranné prostriedky boli prijímané v správnej dobe. Takže ak mám prijaté topánky raz za 2 roky, tak ja ako bezpečák alebo kolor z inšpektorátu práce musí vedieť skontrolovať tejto evidencii, že či tá doba bola dodržaná. Takže nemáte tam dlhšiu dobu alebo rozdiel medzi týmito dátumami alebo rozdiel medzi dátumami pri topánkach väčší ako 24 mesiacov.